faccio senza. Sistemiamo il nero. Книжки. No. Hoci. My to nezbierame, ale niekto tu má rád, takže bude mať radosť. Spravíme takomu radosť. Krásne. Trošku s nemačíkov. No ale... No. Prosím. Celá rozvetvená rodinka. No, ešte i tu jedna. No. Takže pozdravujeme, kto má rád. No a ešte tu čosi máme. A ešte tu čosi máme. No. Čosi. Aha. Aha, to je isto. No. Takže pozdravujeme. Pekne. Oj, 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 oj.
Lžička červiva. Ale hlavička bude dobrá. Mám s tým skúsenosti. Máme ešte tretí. No. Poď. Jeden. Dva. A tretí.